Tomi, chcela by som sa ťa opýtať, ako sa pripravuješ na zápas, ktorý ťa čaká už o pár dní a že čo si zmenil, čo sa týka možno zmien a prípravy na tento zápas? Tak, prvá vec bola naštartovať svoje telo. Aj keď celý rok som nejakej tej fyzickej aktivite a samozrejme trénujem, ale pripravať sa na zápas je to úplne iné, ako keď sa udržiavať v nejakej forme. Denne dva tréningy, medzi tým ešte svoje iné aktivity, ale teraz som si povedal, že vyššie čas sa sústrediť len na seba a sústrediť sa hlavne na túto prípravu. Upravil som stravu, stará sa o mňa moja Dominika, zbavil som sa nejakého tuku, a padla aj nejaká váha. Mal som okolo 88 kg, 87 a teraz mám okolo 82. Presne 82,7 som mal pred ranným tréningom. Váha, ktorej nastúpim do ringu, bude do 79,4, to znamená poloťažká váha. Teším sa na tú prípravu. Dobre, a čo by si nám vedel ešte prezradiť ohľadom toho zápasu, ktorý sa bude konať 18.1.? Niečo špeciálne nás čaká? Pripravme gala večer, kde bude viac priestoru aj na to, že budú krátke videá odprezentované z roku 2009, z tej mojej prípravy, z toho obdobia, jak som boxoval, jak som trénoval, jak som žil. A v ringu sa predstaví aj môj synček Kristiánko, bude to gala večer, kde sa predstavia moji zverenci, Kalbox Kubu Galanta, súperov budeme mať zo zahraničia, prídu zo Švajčiarska, prídu boxéri z Maďarska, prídu boxéri z Chorvátska, z Rakúska, z Ukrajiny. Tak uvidíme. Zatiaľ sa to finalizuje. Je to box, kde sa môže stať hocičo. To znamená, hoci ktorý z tých boxérov, z tých súperov sa môže zraniť a nastane tam nejaká zmena. To je asi všetko. A na ktorý zápas sa ty najviac tešíš? Lebo sme počuli, že tam bude aj syn, budeš tam aj ty, ale aj zverenci, čiže ktorý je taký ten špeciálny? Tak. A z toho večera si ja veľa asi neužijem, lebo počas večera budem ja zavretý do svojej šatne, kde sa budem pripravovať na svoj duel. Takže moc tie zápasy nebudem pozerať. Samozrejme si pozriem malého Kristiánka, to bude hneď na začiatku gala večera. Ale potom už budem, jak som povedal, som bol zavretý do tej svojej šatne a budem sa pripravovať na ten môj duel. Prajem každému, aby dobre dopadli zápasy, aby mali akurát ten deň dobrú formu, aby sa im darilo v ringu a aby dobre dopadol tento náš boxerský sviatok. A kde by si mohli ľudia teda zakúpiť lístky? Už vieme, mohol by si nám prezradiť? Máme obmedzené kapacity, nakoľko tie priestory nie sú moc veľké, tak bude okolo 600 lístkov a plus nejaké VIP stoly. Lístky sa budú predávať tu na Akadémii Tommyho Kidda. Už teraz je veľký záujem, tak sa musia poponáhľať, aby to všetko stihli, aby sa to všetko stihlo potom vykúpiť. Čaute chalani, chcela by som sa opýtať, ako ste sa dostali k boxu a možno čo vás čaká behom budúceho roka, aké zmeny? Tak ja som sa k boxu dostal už ako malý chlapček, ja som mal 8 rokov, keď som začínal v boxerskom klube v Tomáškove pod vedením bývalého československého boxera pána Ladislava Karáčenia. Tam som nazbieral nejaké skúsenosti. Nejaké roky som tam odboxoval, odskákal v ringu. Potom som prestúpil sem do Galanty v roku 2011 k Tomimu. Jednako sme sa dohodli, že tu by to bolo pre nás lepšie, tak som prestúpil. Začali sme chodiť na tie prvé väčšie súťaže, majstrovstvá Európy, majstrovstvá sveta, kvalifikácia, európske hry a tak ďalej, medzinárodné súťaže. A čo nás čaká budúci rok, tak to je olympijská kvalifikácia, čo je prvým našim takým vrcholom v budúcom roku, ktoré sa budú konať už v marci v Londýne. A tam si môžeme vybojovať prvé miestenky na tú olympiádu, ktoré sa budú konať v lete. A z mojej váhy postúpia 8 boxéri a verím tomu, že sa mi to podarí. Spravíme preto všetko, dáme do tej prípravy všetko a tam sa to už uvidí.